Takže zatiaľ nám to ide. Chlapci, prachy, tu sú prachy. To sú bodované ryby toto, bodované ryby. No, však jasné, ale nám veľa Peťo nechyba tam. Nám keď sa pôjde veľká ryba, tak uvidíme. Jak ste spokojní s místem? Vynikajúco. Perfektné miesto. Však máme Tvrdé, 60. nemáme tu Takže blato. pohoda. Po tých búrkach. Ideme, Sme spokojní. bojujeme, Daleko je pomaly vážite. ideme, ťaháme Zhruba sa. 600 metrov. Nějaký zajímavý místo? Je tam taký Dobre, prechod ale my z- ešte stále zachytáme. Báhna na Dobre, Peťko, prčí. musím končiť, bo máme tu tento kameru, povrch takže... a Zatiaľ sa tam dá. Dobre, sledu A zatím. jaký používáte nástroje? To je tajné. To je tajné. Snažíme sa dávať olovu, kameň, háčik. Zatiaľ to je tajné. A Ako máme od rôznych výrobcov, neviem, či môžem robiť reklamu, ale zatiaľ nemáme nejaké špeciálne, všetko máme taký mix. Ale zatiaľ by som povedal, že asi na všetko, na každú jednu gulu sme mali zaber. Že nie len, že len striktne, že tá jedna dosť. potápivá nebo nadlehčená popkou? Všetko dole. Všechno dole. Všetko dole. Skúšali sme aj popky a zatiaľ nám to nefungovalo. Takže... Miešame to hore dole, no ale tak zatiaľ sa držíme tých malých ryb. Toto nás najviac... Nie, oni sa držia nás. Alebo oni sa držia nás, tí malé ryby sa držia nás. Nechcú ísť od nás preč. Nechcú ísť od nás preč, ale myslím si, že už keď príde ten čas, tak sa usmieje to šťastie na nás. Dobře, kolik máte budovaných kaprů? 15? 15 máme budované. Budovaných, ale najväčší bol 30, takže... Všetko malé ryby. A takých, čo boli nebodované, ani neviem. Dneska boli 7, len tak, len pre zaujímavosť. 7 boli dneska nebudované. A největší? 5,30 bolo. Najväčší, ale to nás mrzí, že už tie nebodované sme mali zblízka a už ťaháme aj z tých Zďaleka. 600 metrov. Takže, ale však nevadí, to je šport. Dobře, tak já vám přeju, ať se vám daří a A my vám, aj tej vašej Cars Online, trošku sa na to pozeráme, je to dobre chlapci, držte sa. Dobrá stránka, tak treba robiť každý rok. Online je originál.